Kto ma pozná, tak vie, že v práci používam a pracujem s vizuálmi, ktoré obsahujú docela dosť 3D charakterov. A keďže s nimi pracujem, tak som sa rozhodol využiť tie moje schopnosti aj do tohto vizuálu. Tak vlastne z mrkvy a z avokáda urobíme dve postavy, ktoré sedia na tomto lietajúcom ostrove a budú popíjať víno. To vymyslí takúto proste brutálne nedávajúcu zmysel vec. Ja, nice, bro. Tak a vytvoríme si k tomu ešte nejaké ústa, aby mohol chlastať vínečko faňové, tlačiť do hlavy. Spýťacká mrkev. Kokos, to jak dobre funguje, hej. Proste šialená, creepy mrkva, čo vás bude strašiť po nociach. Toto tu robíme.